Ahoj, zdravím ťa, moje meno je Peťo Murár, teraz ťa prevediem živom, ktorý spravujem. Tu máme nejaké miesta na parkovanie. Tieto dvere to ešte nie sú. Tak a tu sme správne, môžete ma nasledovať. Trošku viac vidno. Budeme vstupovať do šatní na prezliekanie. Ako vidíte, tak šatne sú komplet vybavené. Máme tu presne 12 skriniek s kľúčami. Priestranné, tam zmestí komplet veci. Sprchy. Základ by bolo sprche v pohode, dvaja ľudia sa môžu sprchovať naraz. Dobre, prejdeme do ženskej. Dámy, nemusíte sa báť, budete mať dosť miesta. Kresielko, pohodička, vyložím si nohu. Máme nejakých zákazníkov. Výborne. Do šatní sme prebehli už pár. Zásobujeme ľudí kvalitnými doplnkami, značky Jim Beam. Budeme pokračovať. Poď za mnou. Poďme na vrchné poschodie. V vrchnej časti fitnessu mám kardiozónu. Kardiozóna je vybavená cyklistickými trénažérmi, Orbitrackom, bežiaci pás, stepper. Teraz prejdem do solária, ktoré je súčasťou fitnessu. Poď za mnou. Mám tu stojace solárko. Bočná miestnosť v priestoroch solárka je vybavená veckom. Pôjdeme von zo solária. Teraz prejdem do funkčnej zóny. Vestiarsky trenažér, kopec miesta. Tu nenájdete klasické posilňovacie zariadenie, ktoré je v spodnej časti, ale túto miestnosť využívam na funkčný tréning. Styky s vlastnou váhou tela, TRX-ka, ktoré sú zavesené po stenách. Je tu veľa náradia, kettlebelly, medicíbaly, oslovky. Teraz sa presuniem na spodné poschodie, kde ti predstavím posilňovňu. V spodnej časti mám k dispozícii silovú zónu, jednoručky, aj po ťažké váhy 45 kg, polovateľná lavička, bench press s veľkou činkou. Ideme ďalej. Prvá väža je multifunkčný stroj, zariadenie, ktoré má viacero možností posilovania, zakopávanie, predkopávanie. Ďalšia väža posiluje ti chrbtové svalstvo. Trepovacie stojany, máme jeden usadený, druhý. Multipress, ktorý nemôže chýbať v posilňovni. Leg press. Stroj od značky Dafe. Spodná časť je rozdelená do viacerých priestorov. Teraz si ukážeme. Opäť kardio časť. Bežiace pásy. Orbitrack. Ešte za mnou. Tu mám uviesené protismerné klapky. K dispozícii je tu rebrina. Poďme naspäť cez posilňovňu. Vrátime sa do nej.